Ježiš stala jeho matka, sestra jeho matky, Mária, Kleofasova a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: Žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: Hľa tvoja matka. A od tej chvíle ju učeník vzal k sebe. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Drahý duchovný Otec, milovaní bratia a sestry, milí mariánski ctitelia, pod krížom stála jeho matka a Ježiš dal svoju matku celému ľudstvu. Lebo Ježiš vedel, že človek nie je sám schopný kráčať za ním, že potrebuje pomoc. Potrebuje na pozemskej púti matku. Preto nám Ježiš dáva matku. A ako hovoria svätí, kto nemá Máriu za matku, nemôže mať Boha za svojho otca. Keď nám dáva matku preto, aby sme boli schopní kráčať za ním. Lebo ona bola tou prvou učeníčkou Ducha Svätého. Ona bola tým prvým živým bohostánkom, keď nosila Krista vo svojom lone, pod svojim srdcom. A preto môžeme takisto ďalej prejsť na veci, ktoré sa týkajú dnešného dňa. Dnes je 98 rokov, odkedy Panna Mária dala znamenie pravosti zjavenie vo Fatime. Keď zavolala na všetkých ľudí: príďte a uvidíte zázrak. Dôkaz toho. Dôkaz pravosti posolství. 70 000 ľudí sa vydalo do Fatimy a zažili tento zázrak. A máte o tom svedectva ľudí, ktorí sa podpísali po tie svedectvá. 70 000 ľudí to tam hádzalo do plata. A kajalo sa a plakalo, že zomierajú, že prichádza koniec sveta. A dokonca, predstavte si, jeden z slov Podomura, ktorý tam bol, portugalskej vlády, vydal potom do denníka svedectva, ako sa obrátil. Všetko sa dá nájsť. A dnešný svet nám pravdu nepovie. Pre istotu. Lebo zlému duchu to sedí. Keď má pod kontrolou médiá a tomu, čo mu nesedí, to nikdy neuvidíte v televízore. To je ten problém. A predstavte si, že svätý Grignon v 1712, keď písal najkrajšie spisy, ktoré existujú dodnes, o zasvetení sa a potrebe nepoškvrneného srdca Panny Márie. Už na začiatku 18. storočia Panna Mária žiada o zasvetenie. Lebo Grignon hovorí, že príde doba, keď človek nebude schopný sám bojovať proti zlému duchu. Keď diabol dostane moc, to čo ďalej o Fatime, aj v modrej knihe. Diabol dostane moc, preto potrebujete Máriine srdce. A predstavte si, že diabol mu hovoril, že on sa postará, že tieto spisy zmiznú, sa stratia. A naozaj sa stratili tie spisy. 150 rokov tieto spisy sa nenašli. Našli sa po 150 rokov až v jaskyni. Aj to nie celé. Dnes to máte knihu o práve úcty k Panne Márii, o zasvetení sa. 33 dní zasvetenie. Posanutí svedčia, napríklad taký Páter Gans exorcista, že je to najsilnejšie zasvetenie sa. Celé peklo sa bude búriť, ak sa zasvetenie spravili, hovoria posanutí. Lebo on aj musí byť maličkým, pokorným. Môžete to nájsť na internete. Peter Gans, poľský exorcista, pôsobí v Anglicku. To je tá sila. Ježiš nám ho dáva za matku. Lebo vie, že cez jej srdce sme chránili pred nástrahami zlého ducha. A potom ďalej zlý duch sa búril voči Grignonovi. Diabol. Aj keď tie spisy sa nájdú, ja sa postaram.
aby ľudia ich nečítali. Aby zapadli na poličkách prachom. A predstavte, že ja som mal tú knihu, napríklad som dostal Medjugorje od jedného kňaza. A naozaj 3 roky mi ležala na poličke. Kým som nepočul svedectvo toho exorcistu, ktorý poslali Poliaci z Poľska s nami. Naozaj, niečo vám bráni tú knihu otvoriť. Lebo ako svedčí Ján Pavol II, keď si myslel, že to odvádza od Panny Márie. Ale to zasvetenie vás robí otrokmi lásky, ako hovorí Grignon. Otrokmi jej srdca. A byť otrokom Márii je niečo krásne. Ako hovorí aj Grignon, aj králi, aj diabol má svojich otrokov. Prečo by nemala Panna Mária, hovorí Grignon. Prečo by nemala tá najpokornejšia? Tá, ktorá stála pod krížom. Ktorú nám naleží za svoju matku. A preto už Grignon v 18. storočí hovorí, že tá doba príde. A potom hovorí, že tak, ako Ježiš je sprostredkovateľom spásy u Otca, tak je Mária sprostredkovateľkou všetkých milostí. Preto potrebujeme ísť k Márii, keď sa mi k Ježišovi, hovorí Grignon z Montfortu. Veľký svetec. To dielo najväčšie a najkrajšie mariánske dielo, aké existuje. Zasvetenie sa jej srdcu. A potom ďalej Grignon hovorí, že Mária je mesiacom, ktorý prijíma žiaru od slnka, aby nás slnko nespálilo, lebo sami nie sme schopní ísť k Ježišovi. Lebo je pýchol, Grignon hovorí sami, lebo sme veľmi hriešni. Dokonca má tam také výrazy ako červy alebo ropuchy, keď tom diele Grignon. Preto Mária prijíma tú žiaru a potom nám dáva toľko, koľko potrebujeme. Premenia tú žiaru, aby nás nespálila. A potom takisto napríklad si predstavte, keby ste chceli ísť ku kráľovi, ku prezidentovi, takisto potrebujete prostredníka. Aj u kráľa, keď ste ku kráľovi potrebovali, ste príhovor kráľovnej. Tu isté nie, potrebujete nejakého kancelára alebo nejaký príhovor, ak ste dostali. To isté, Grignon hovorí. Potrebujeme ísť k Márii. Lebo ona nás učí byť tými maličkými, pokornými. A potom som hútal, že čo je tým tajomstvom Svätého písma, že zveľbujem ťa, Oče, Pán neba i zeme. Že zjavil tieto veci maličkým a pokorným a okresli pred múdrymi. A predstavte si, zlý duch svedčí na exorcizmoch. Tiež z toho pátra. To je ona. Ona je tam zo Svätého písma. Ona ich učí byť maličkým pokorným. On nepovie zlý duch nikdy Mária, samozrejme. To je taká sila, že ona je Mária tam zo Svätého písma hovorí a posadnutí pri exorcizmu. A ukáže ona. Lebo cez ňu sa stávame maličkým pokorným. Ona nás učí pokore a jednoduchosti srdca. To je to, čo dnešný svet nepozná. A potom by sme mohli veľa rozoberať tých vecí, ale na konci 18. storočia po tých Grignonových spisoch a veľa krásne veci, čo tam môžete prečítať alebo nájsť. Sa dá rozoberať na hodiny jeho diela. Na konci 18. storočia dostávali slomonári moc cez veľkú francúzsku revolúciu. V 1789. Cez krásne heslá ako krásna zákernosť, bratstvo, sloboda, rovnosť, nastolil vlády, na vypaľovanie kostolov, kňazi pod gilotinami a tak ďalej v Francúzsku. A na to prichádza Mária do Paríža v 1830. Sa zjavuje Katarína Labore. Presne na tom mieste slomonári v Paríži získali moc. Na to, 40 rokov na to prichádza do Paríža. A dáva svoju zázračnú medailu. A ukazuje Kataríne prevrnuté srdce. A Ježišové srdce nezretelné. A hovorí, že prídu ťažké časy. Veľa kňazov bude prenasledovaných a mučených. Aby sme mohli ďalej rozoberať tie posolstvá, môžete si pozerať na všetko to rozoberať. Ako ďalej Panna Mária nás žiadol na svetenie sa nepošľal srdcu. A aby sme boli chránení v srdci.
Môžeme ďalej prechádzať, keď svetil na Salete, to isté žiada. Lebo ľudia už nechodia na bohoslužby. Ľudia krajú. Ľudia začínajú žiť pre svet. A varuje kňazom, v 1866 varuje kňazom, že začínajú žiť pre tento svet. Opúšťajú môjho syna. A tak ľahko utekajú od môjho syna. Už nežijú pre môjho syna. Tam už je varovanie pre kňazov. To, že potom modré knie máte. A posádza cirkvi a také veci, keď poznáte. Nebudem to rozoberať, že bolo tiež na dlho. Tiež možno nájsť ukázy, na hlas Salete. Potom ďalej máte v 1858. Lourdes. Tu sa žiada pokánie. Ani pološené telo svätej Bernadety svedčí. Keď ju vybrali znovu, po 40 rokoch exhumácie, prudila aj krv žila, tiež zázrak. Môžete si to neverš pozrieť. Tiež vám to neukážu náhodou v televízore, že je to dokázané aj tí, ktorí ju skúmali. Medicína to nevysvetlí. Ako je možné, že je telo leží, ako živé. Potom ďalej si môžete, potom prišla Fatima, ale je tam viac tých vecí, keď sa by ich rozoberali. A o Fatime Panna Mária ukázala peklo deťom, že veľa ľudí ide do pekla. Preto, lebo sami tam sú. Preto, lebo nechcú sa kajať. Preto idú do pekla. A dokonca svätá Hyacinta povedala, že príde doba, kedy veľa detí pôjde do pekla. Teraz máte tú dobu, že hovorí to Panna Mária stále hovorí. Teraz je tá doba, ktorá som rozprával o Fatime. Teraz sa to doba fatimská naplňa, že hovorí to vizionári. Druhé posolstvo potom si žiadala zasvetenie sa jej nepoštenému srdcu. Prvé soboty. Lebo inak sa nebudeme schopní brániť. Lebo príde doba, keď diabol dostane moc. A pokračovanie modrých kníh máte presne rozpísané, keď si to zase to bolo na dlho. A potom žiadala konkrétne zasvetenie sa Ruska. Ale neprijali sa tie posolstva. Dokonca Páter Pio plakal, keď mal zjavenie, keď mu Mária dodala ruženec, že týmto ružencom porazíš peklo. Porazíš diabla, keď mu dala ruženec Pátrovi Piovi, keď dostal stigmy. Páter Pio plakal, že Matka Božia plače sa neprijali fatimské posolstva. A preto príde trest, hovoril Páter Pio. Máte to aj jeho diela. Keď sa svet nebude kajať a keď nepríjme fatimské posolstva. Preto dnešná doba má súvisť so fatimskými posolstvami. Všetko má súvisť s fatimským posolstvom, čo sa dnes deje. Či gender, či homosexualita, či rozklad cirkvi napríklad na západe hlavne. Keď sa odhlásajú ľudia otvorene. A to vám môžem hovoriť veľa svedectv skúseností, to nám žilo 12 rokov. Aj z Anglicka konkrétne, aj z Spojených štátov. Presne, že máte modré knihy, to do bodkina sa to naplňa, alebo je to čas 3/4 naplnené. Či všetky veci, čo sú tam. Zažil som ich, videl som a potom aj skúsenejší, múdrejší ako som ja. Kňazi, ktorí tam žijú. A tak je teraz to arcibiskup Babia, keď tu bol Páter Larok na Sota do Nobilu. Zobral modrú knihu a povedal, to je tá pravda, arcibiskup Babia, keď tu bol Páter Larok pred týždňom. Zobral modrú knihu a povedal, čítajte ho, tam je celá pravda fatimská odhalená. Oni sú smali tie blúdy, ale ja ich nepodpíšem podľa arcibiskupa Babia. Ja nepodpíšem. Tam je celá pravda, tam čítajte si modrú knihu, tam je všetko. To podstate svedectvo biskupa. To je to, že maličký pokorný. To uvidia, hovorí Mária. Len tí jednoduchí. Nikdy nepíšni. O pyšných chce byť sám. Pyšný nie je druhého človeka. Pyšný si myslí, že si vystačí sám. Ale diabol ľahko klame. A to je svoje skúsenosti. Ja som v Fatime zažil ten zázrak, čo Mária sľubuje. Dávam svoje srdce, čisté srdce. Budete pozerať čistým srdcom. Budete pozerať mojimi očami. Mojím srdcom budete milovať. A diabol sa nebude na dotknúť. Lebo vy budete ako za sklom. A vy tú dobu uvidíte, ktorá príde. Ale vás sa diabol nebude dotknúť. Lebo budete chránení v mojom srdci, hovorí Mária. Preto Páter Larok pekne povedal. A máte to aj v modrej knihe. Posledných časov. Tak pravili si zachovajú len tí, ktorí to zasvetlia. Márii. Pekne to Páter Larok povedal. A on vidí, že nie sme schopní sa brániť voči úkladom zlého ducha v tomto svete.
lebo strašne podle a strašne krásne zaobalené. Preto Mária žona ukrie vo svojom srdci vás. Ja som to Fatime zažil, taký zázrak. Preto som Pane Márii povedal, že keď ma pomôže s riechmi, ktoré som nevedel, ako ďalej. Že jej dám svoje srdce ako kňaz. A cez Fatimu sa mi otvorili oči, či Garabandal, či Modrá kniha. Všetko je krásne prepojené. A človek potrebuje pokore prosiť. Pokore poníženosti každý deň pri Eucharistii. Lebo tam vás Mária učí prísť. Bez toho to nie je. Každý deň si nájde čas pre Krista. Lebo Márina ústa je stále kristocentrická, ona vedie k Ježišovi. A hovorí Grignon, tak ako teplo od ohňa sa nedá oddeliť. A to isté fatimské deti. Tak sa nedá oddeliť od srdce Márie od Ježiša. Zase by to bolo na dlho. Chcem to vás držať. A potom také 4 obrazy z Fatimy, ktoré Lucia rozpráva, keď slnko padalo. A to sú s dnešným dňom. Lucia hovorí, sa ukázala svätá rodina na prvé znamenie. Potom Modré knihy aj máte. Príde doba, keď rodina je bez rodinou už. A to aj Lucia má v knihe. Aj vysvetlenie posolstiev. Aj potom výzvy na posolstva. A dnes si všimnite, že doba tu je. Už rodina nie je rodinou. Na západe, tam keď mali, poznám rodiny, som tam žil, konkrétne poľská rodina, keď mali prísť do školy, smejú sa z neho, že má ešte otca mamu. Lebo väčšinou už nikto nemá ho, alebo už má otca alebo mamu. To je všetko, čo máte v Modrej knihe, prečítajte. Tam to je naplnené na západe. U nás čiastočne už tam to tlačia, to tie blúdy, čo vám rozvrátia srdcia a celú rodinu od mala. Potom druhý obraz bolo Panna Mária plakala s kňazmi Karmelská. A hovorí zase v Modrej knihe, že najviac obetí diabol uchvátil môj milovaný synov. Na západe zase mňa rozhovorí na diabla, napríklad otvorene môžem pohovoriť, som to zažil, aj poznal sa takých biskupov dokonca. To, čo je v Modrej knihe, nebudem to rozoberať, ale naplnené. Ja sa to ďalej rozoberať, ale sa tu Biblo tu veľa svedectiev príkladov. Tretie posolstvo bolo, tretí obraz bol Ježiš pod krížom. Božie milosrdenstvo a žehnal. To Božie milosrdenstvo, ak chce Svätú Faustinu, potom nám Ježiš dáva. A Faustina má denníčku napríklad kríž na oblohe, ktorý má dom Goby. To bude varovanie, že Boh dá znamenie, že existuje. Aby nikto nemohol povedať, že Boh neexistuje. A každý, ktorý sa bude môcť obrátiť. A to isté je súvis s Garabandalom. To isté Garabandal má Končita tie znamenie. A Končita konkrétne má pomenované veci, že začne rozkol cirkvi synodov, nie on je táto synoda. Pápežko je do Rusko zasvetí Rusko. Tedy sa začne naplňať fatimské posolstvá. Všetko má súvis s Fatimou. Počítajte a proste, aby vám Mária dala poznať. Všetko má súvis s Fatimou dnešná doba. Všetko je to tam. A potom Modré knihe. A tiež hovorí, že ten kríž na oblohe. To si má dom Goby, ten kríž. Každý svoje hriechy v tom kríži. A každý sa bude môcť obrátiť. Posledný čas na obrátenie hovorí Mária. To isté máte Medjugorje, štvrtý príklad toho kríža na oblohe. Končita má 65 rokov, hovorí, že za jej života. Medjugorskí vizionári mali 50 rokov, hovoria, že Bejčany znajú ostane na podvrte. Aj Končita hovorí, Garabandal, na tých miestach som bol a poznám svedectvá, veľa ľudí sa obrátilo alebo uzdravilo. Na každom z tých miest, o ktorých sa rozprávam, ideme všetko rozoberať. Poznám krásne svedectvá ľudí, aj z Ameriky, ktorí lietajú tam. Ale diabol o tom nechce, sa o tom rozprával, aby sa naozaj čítali, tak tomu nedostali. Ona radšej posunie blúdy, jednostranné blúdy v televízii. Preto televíziu nepozerám, lebo nie je objektívna. Pozrieť sa internetové stránky, ktoré sú objektívne. Nič tam objektívne nehodíte. Blúdy vám tlačia do hlavy. A tu si vedia veľa príkladov rozoberať. Napríklad také som vám uviesť teraz. Nám tu tlačia islamizáciu Európy. Ukážem chudákov, ale nechcem teraz rozoberať. Prečo neukážu mešite napríklad imánov, ktorí hlásia, choďte do bytia Európu, poďte s nimi zemi. Poznám tých moslimov napríklad v Jeruzaleme. To vám neukážem napríklad. Poďte s nimi ženy do bytia Európu, zničí kresťanstvo. Modré knihy to máte zase. Mohamed a tak a tie veci, že to zlé. Tam je to vysvetlené. Preto Modré knihy je krásne vysvetlená Fatima. Nádherné. Ja neviete lepšie vysvetlenie Fatimy. Vysvetlené Fatima ako Modrá kniha. A potom štvrtý obraz bolo Michal Archaniel.
Náhodne Pána Máriu držala ruky. Ale kričala pokánie. To je také znamenie aj pre nás. Každý, kto prichádza s Kristovým pokorným srdcom, každý, kto prichádza s Máriou, môže si byť istý, že ona ste cez bočné dvere pretlačí, aké sme veľa hlúpostí narobili. Lebo milosrdenstvo vedie cez pokánie. Áno, milosrdenstvo je krásne. Aj keď sa zabili 10 ľudí aj pre vrahu. Áno, keď uľutujete, keď budete pokorné, milúce srdce, plačúce srdce, áno, vtedy áno. Ale všimte si, napríklad na západe sa už vôbec nespovedá. A oni tam rozprávajú o milosrdenstve. Zase modlatia. A fatimské posolstva. Každý na príjmaní, kto sa nespovedá. Kamarát kňaz sedí napríklad v Lozonici v Anglicku alebo v Amerike. Konkrétne som tam žil 4 roky. A hovorí, že nikto kňaz spovedá. A každý na príjmaní. Na nič sa už neverí. Dokonca spochybňujú prítomnosť Krista v Eucharistii, že to živá spomienka. Všetko vám vyvrácajú rozumu. Nechcem rozberať tie všetko múdre, kým nemáte. Alebo keď budete žívať fatimské posolstva. Alebo Garabanda a tak ďalej. No vám prajem, aby ste stále prosili pred Kristom, keď prídete každý deň pred Krista. O pokoru jednoduchosť srdca. Aby vám dal, Boh otvoril oči srdca. Aby ste mohli pozerať Máriinými očami. Mária to sľubuje dar čistého srdca každému. Ako hovorí staré Mároš Kufa. Kňaz aj chlapec Panny Márie stratený prípad. Lebo nedokáže pozrieť na ženu čisto. To som zažil aj o Fatime. Preto Mária mi zmenila celý život a preto môžu sa zo mňa smiať. Lebo to, že tá Mária, akú mal silu lženec, zase by boli svedectvá z exorcizmu. Mal som aj kamarátku satanistku, aj kamarátku ezoteriku. A boli veľa svedectv, ako sa diabol bojí lženca. Sa celé peklo búri, keď sa modlíte lženec. Nechcem ďalej rozoberať, ale je veľa svedectiev, ktoré diabol nechce, aby sa o nich vedeli, lebo vás priblížia k Márii. A Mária vás zase privedie k Ježišovi. Preto tiež prosme spoločne, aby sme to srdce Máriino stále milovali. A stále mali svoju matku. A keď budú ťažkosti, buďte si iní, že ona je s vami. Buďte si istí, že ona je s vami. A tam, kde sa modlíte, ona hovorí, že vás bude chrániť v svojom srdci. Preto vychvála láska rodina, lebo sa nemodlíte, hovorí Mária. Ale tam, kde sa modlia, tam sa rodiny rozpadávajú. Tam nie je nevera, tam nie je alkoholizmus. Lebo všetko sa vytráca. A modlite si, kým sa modlitba nestane radosťou. A cez modlitbu a pozad sa začnú ťať zázraky. To je realita. Tam, kde sa nemodlí, tam je všetko možné. Len nie láska. Preto prosme spoločne o to ponížené, pokorné, jednoduché a chudobné srdce. Amen.